pravdou, že Slovensko je vylúčené z koalície ochotných krajín, ktoré by sa teda podielili na investíciách do obranných investícií Európy? Pani redaktorka, ani jedno slovo z toho, čo ste povedali, mi nepríde ako rozumné. Čiže ešte raz skúsme sa povedať. Boli sme niekedy v nejakej koalícii? Tak jak môžete byť vylúčení z niečoho, čo ešte neexistuje, že? Čiže dohodíme sa na tom, že je tu nejaká koalícia ochotných, ktorá chce vyslať vojakov na Ukrajinu. Z tej sa rád nechám vylúčiť a radi v nej nebudeme. Čiže ak niekto chce budovať európsku armádu, ktorá nebude pod velením danej národnej krajiny, ale pod nejakou krajinou veľkou, ja mu k tomu držím palce. Určite to cestou nepôjdeme. A ostatné investície do obranného priemyslu, tak ja som ich začal robiť bez toho, aby mi to niekto musel radiť z Európskej únie. Ešte nemáte dobudované NATO, všetky sily a spôsobilosti a už chcete budovať novú armádu. A teraz komu bude podliehať? Čo to znamená spoločná Európska armáda? Vystúpenie z NATO? Kto má koľko prispievať? Akým spôsobom? Kto bude veliteľ? Kto bude rozhodovať, kedy sa bude nasadzovať? A toto sú témy, na ktoré hneď v prvý deň vám 3-4 štáty najsilnejšie v Európskej únie sa nezhodnú. Vysvetlite mi, prečo vynakladáme zdroje, miliardy, desiatky miliárd do príbehu, ktorý skončil rovnako, ako sme hovorili pred 2 alebo 3 rokmi, že skončí rovnako. Rozdiel je v tom, že zomrelo o mnoho viacej ľudí, je o mnoho viacej zničenej zeme a ten problém sa nejako nevyriešil. A pritom to nie je členská krajina ani, že? Ani žiadny záväzok predtým, než začala ruská invázia, nebol. Čoraz viac politikov rozpráva o tom, že tradičné médiá im ukladajú veľmi sugestívne otázky. Väčšina médií sa rozhodla bojovať s vládou, lebo cíti, že opozícia je slabá. Ale hodnotenie situácie na základe dvojitého metra, to je niečo, čo zásadne odsudzuje. A to vlastne aj sme, dobre, chápem, tam je zakladateľ Soros, jeden zo spoločníkov, to je vec, kde je to prirodzené, podľa príkazu postupujem, ale Aktuality a denník N tie vlastne fičia vyslovene na dvojitom štandarde. Keď premiér povie pred vetou napríklad, že ľudia od nás žiadajú, aby sme zobrali palice, išli na parlament, ale my to nikdy nespravíme a vy vystrihnete len, aby sme zobrali palice a išli na parlament, tak ste smiešní. Keď sa bavíme o tzv. Vy ste alternatívne médium podľa mňa, pretože dneska si všimnite, hlavné správy sú už mainstream. Pretože oni sa absolútne prelínajú aj s politikou, ktorú teraz vidíme z Bieleho domu. Tie liberálne hodnoty, ktoré mnohí z vás zastávajú, až by som povedal militantne, tak v zásade sú na relatívnom ústupe. V tej Európe majú za sebou pomerne dosť veľa politických porážok v Rakúsku, v Holandsku, na Slovensku, v Amerike. Vy hovoríte o tom, kto je múdry. Kto je ten, ktorý si zaslúži viesť krajinu. O tom, že niektorí politici sú zbytoční, napriek tomu, že získali 100 000 hlasov a ich favoriti získali 1000 hlasov, tí novinársky favoriti. Konkrétne títo autori, ktorí píšu, ja si ich veľmi dobre pamätám, keď začínali, keď ešte o 3 ráno mi kompletne opity volávali, mali moje číslo, ja som vždy zdvíhal telefón. A rozbití na kašu proste kladli otázky, ktoré sa nedajú nazvať ani kapcióznymi. Len aby sa predvedli, že oni teda vedia aj o 3 ráno zavolať ministrovi alebo nejakému politikovi, pani redaktorka. Čiže ak chcete skúšať politikov z toho, kam majú chodiť, urobte si poriadok u seba doma. Bohužiaľ, veľká časť moderátorov nemá také skúsenosti a nemá to tak dobre načítané tú politickú situáciu, že by vedeli prúžne reagovať na to, keď vám niečo odpovie, aby sa s tým politikom de facto pohádal. Lebo relácia 1 na 1 je najsilnejšia pre jednotlivých ľudí, ale musí ten redaktor vedieť sa pýtať.